niečo riadne chrniec, brani. Normálne týždeň by sme mohli lietať tu, honiť po celom Berlíne, aj tak by sme to teda nevideli. Starý pas, toto tu je v prdeli. Nový pervo, ne? Starý pas, no. A ja mám odrobené tohle, veď ja ešte, čo, za 30 rokov, 80-ke moje, budem rozmýšľať, či idem na nočnú, alebo na dietu. On sa mi nestiaľ, veď ja brzy. Now